Čiže nie je to, na čo sa to podobá, áno? Aj keď sa to pije, tak... No. Ja mi nohu odrneš! A vidíte, že sú zohratí. To sú ešte triezvy vážení. Predstavte si, keby mali vypité. No dobre, meného máme skoro upraveného. Pozri, čo mi vyzú! Pozri, čo mi vyzú! Matu zaháňa chemickými zbraniami. Ale mne ešte chýba jeden doplnok na levém, takže nie sú toho klobučíka. Poď mu to napravo, dobro. Áno. Ako by... Polivka by protestoval, že čerpičku ne. Ale my si mene upravíme, aby mu tie vlasy neplávi. Tak, a teraz je úplný... Teraz je úplný. Tak. Takže vážení. To vyzerá ako víťaz vedenskej súťaže. Áno. Víťaz vedenskej alebo víťaz vedenskej súťaže. Takže Ukáškovi postrove a teraz meme ide na vec, takže uvidíme Ukáškovú jazdu. Možno. Riade! Dotko. Riade! To je tá morská choroba. No kam si vyjde? Kam si vyjde? Poďme! Ešte nehrá! Áno, teraz to vyzerá ako predkolínske zápasy. Nech sa na to pozerá, z ktorejkoľvek strany Big víťazí. Ale oni to robili nejak ináč! Dôležité je nájsť ten správny štýl a mene sa o to pokúša. A skončí, neskôr sa to skončí, už uvidíme, či dobre. Vyskoč hore, nepucrám. Ďalší pokus. Hop, hop. Neviem pozor, aby si skočil ďaleko. Čo chcem povedať? Ďalší pokus. Áno, áno, je to úplne, je to úplne. Mene sa konečne usadil, tak teraz. Ale aby to mohlo sa trošku aj pohľuť. To je nejaké spolavé. A to vidím tak, že možno trošku poženieme. No, zatiaľ mu to ide. A tie plavky robia svoje. Ešte že musíte dať plávacej koleso, ale...